Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Stredná Afrika sa rozprestiera okolo rovníka. Najzápadnejšia časť je v štáte Senegal, Zelený mís, a najvýchodnejšia časť je v štáte Somálsko, mís Haifun. Strednú Afriku obmýva najväčší záliv Afriky, nazývaný Gvinejský záliv na západe, ktorý je súčasťou Atlantického oceánu. Na východe Strednej Afriky je Indický oceán, do ktorého zasahuje najväčší polostrov Afriky, Somálsky polostrov. Túto oblasť tvorí 29 štátov. Príroda Severnej Afriky je najpestrejšia spomedzi všetkých oblastí Afriky. Povrch tejto oblasti tvorí púšť Sahara, Etiópska Vysočina, Konžská Panva, Východoafrická priekopová prepadlina, sopka Kamerúnsky vrch a najvyššie pohorie Afriky Kilimandžáro. Nadmorská výška sa zväčšuje od západu na východ. Viete to rozpoznať hneď na prvý pohľad, keď sa pozriete na mapu Afriky. Na východe môžete nájsť niekoľko pohorí. Zároveň je tu aj najnižší položený bod Afriky, Asalská preliačina v Džibutsku. V oblasti Strednej Afriky sa nachádza niekoľko významných riek a jazier. Napríklad rieky Senegal, Niger, Kongo, Volta, prameň rieky Níl, Bielý a Modrý Níl. Jazerá sú Čadské jazero, ktoré vysychá, Tanganyika, Edwardovo jazero, najväčšie jazero Afriky Viktorino jazero, známe aj pod názvom Ukerewe. Podnebie v niektorých častiach Strednej Afriky je veľmi suché a inde zasa vlhké tropické, napríklad v dažďových pralesoch. Práve kvôli dažďovým pralesom je rastlinstvo a živočístvo v tejto oblasti veľmi rozmanité. Poďme sa pozrieť na obyvateľstvo Strednej Afriky. V tejto oblasti žije asi polovica obyvateľov celej Afriky. Ale napriek tomu je tu hustota obyvateľstva nižšia ako na Slovensku. Je to kvôli prírodným podmienkam, ktoré sa tu vyskytujú. V púšti, pohoriach alebo pralesoch nebude žiť veľa ľudí. Najnižšia hustota obyvateľstva je na púšti. Najvyššia hustota je naopak pri pobrežiach, riekach alebo jazerách. Hustotu si môžeme všimnúť aj na mapke hustoty obyvateľstva. Najhustejšie osídlené sú štáty Burundi a Rwanda, ktoré sú pri jazere Tanganyika. Zaujímavosťou tejto oblasti je veľmi vysoký prírastok obyvateľstva, niekde až 1 000 000 ľudí ročne, napríklad Nigéria alebo Etiópia. V mestách žije menej ľudí ako na dedinách. V tejto oblasti je typický vidiecky spôsob života. Presne taký, aký bol pre niekoľkými storočiami v Európe. Na vidieku sa chovajú hospodárske zvieratá, pestujú sa plodiny alebo sa venujú ťažbe dreva. Zabezpečiť základné životné potreby v tejto oblasti je veľmi náročné, kvôli nedostatku pitnej vody. Napriek tomu, že v mestách žije menej ľudí, sú stále veľmi husto osídlené a mnoho ľudí sa do týchto miest sťahovalo. Preto boli štáty nútené založiť si druhé hlavné mesto, aby to prvé odbremenili od nadmerného nárastu obyvateľstva. Je to tak napríklad v Nigérii, kde prvé hlavné mesto je Lagos a druhé Abuja. V Tanzánii máme hlavné mesto Dar es Salaam a Dodoma. Ďalšie veľké mesta sú napríklad Nairobi alebo Kinshasa. Zloženie obyvateľstva po rasovej a náboženskej stránke je veľmi pestré. Väčšina ľudí je ekvatoriálnej rasy, ale nájdeme tu aj Európanov alebo Indov. Najpoužívanejším jazykom je angličtina, portugalčina alebo francúzština. Takisto sú tu aj domáce jazyky ako hauština alebo svahilčina. Kresťanstvo je tu najviac zastúpené a druhé náboženstvo je islam. Hospodársky je táto oblasť na veľmi zlej úrovni. Úroveň hospodárstva sa odráža v zdravotníctve alebo školstve, ale aj na celkovom živote a bohatstve. Najvýznamnejšími štátmi tejto oblasti sú Nigéria, Kenia, Tanzánia, Ghana či Senegal. Slabo vyvinuté zdravotníctvo sa prejavuje v štátoch ako je Liberia, Sierra Leone, Gabon alebo Čad, kde sa ľudia dožívajú v priemere 50 rokov. Veľa štátov zarába len z prvého sektora hospodárstva, teda pestovanie plodín a ich predaj. Ťažba surovín a jej predaj, kov zvierat a ich predaj. Prvý sektor sa vyznačuje tým, že odmena za predaj je veľmi nízka ako za spracované produkty. Najviac vyvážajú kakao, kávu, exotické ovocie, zlato alebo ropu a zemný plyn, hlavne Nigéria. Kenia a Tanzánia majú dobre vybudované rekreačné strediska, kde chodievajú turisti z celého sveta. Tak si to zhrňme.
Stredná Afrika sa nachádza na rovníku, na východe je Somálsky polostrov a Indický oceán, na západe je Gvinejský záliv. Povrch Strednej Afriky. Nájdeme tam púšť Sahara, Etiópsku vysočinu, sopku Kamerúnsky vrch, Konskú panvu, Kilimandžáro. Je tu aj mnoho významných riek ako Kongo, Niger, Senegal, Volta, Níl, ale takisto aj jazera ako Čadské jazero, Viktoríno jazero, Tanganyika, Edvardovo jazero a iné. Podnebie prechádza od suchého až po veľmi vlhké tropické, ktoré je v dažďových pralesoch. Obyvateľstvo je veľmi chudobné. Najnižšia hustota obyvateľstva je na púšťach a naopak najvyššia hustota je pri jazerách, pobrežiach alebo riekach. Viac ľudí žije v dedinách, uznávajú vidiecky spôsob života, menej v mestách. Čo sa týka náboženstva, tak na prvom mieste je kresťanstvo a na druhom islam. Dorozumiete sa tu angličtinou, francúzštinou alebo portugalčinou. Oblasť Strednej Afriky je veľmi chudobná oblasť a táto chudoba sa prejavuje aj na zdravotníctve a školstve, ktoré je veľmi slabo rozvinuté. Štáty zarábajú z predaja kávy, kaká, ovocia, dreva, zlata, ropy alebo zemného plynu. Najvýznamnejší štát tejto oblasti je Nigéria, ktorá sa považuje za najvyspelejší štát a bohatstvo má hlavne z ropy a zemného plynu. Takisto tu nájdeme svetové rekreačné strediska, ktoré sú na pobreží Tanzánii a Kenii. Verím, že sa vám video páčilo, dajte like a zanechajte koment. Ahojte.